druhá fajera o gol v domácom zápase. Oba druhého zápase sa mali dobre rozohraté, asi smola. Veľká smola. Tam sa ukázalo, že v tejto lige tam stačí maličké zaváhanie, v podstate sekundové, a je z toho vyložená šanca a to ma stalo dneska body. Dneska si letal po tom hlade, mal sa veľa príležitostí, zrejme jeden z tých zlomových okamihov bol ten tvoj neuznaný gol za 2-0. Neviem, či to bol zlomový okamih, ale ja sa chcem poďakovať, že aj po tom, čo bolo, že dostávam tie šance a dúfam, že ich budem dostávať aj ďalej a nesklamem. Ten záver, nebolo už toľko síl, naozaj tam už TSK zaplo, naozaj na tej najvyššej obránky v tých posledných minútach. Tak oni už vyložene boli v tej defenzíve a my sme chceli, bušili sme aj, sme odvolali gólmana, ale je to kvalitné mužstvo a dneska to bohužiaľ nevyšlo. No.